Dámy a páni, monštra, monštroidi, nazdarec sa, vítajte ako inak pri ďalšej epizóde tuto našej vašej Persony 5-ky. Dámy a páni, naši fantomoví zlodeji sú v riadnom prúsere, že jo? Pretože odchytila si nás Makoto, odchytila si nás triedna alebo prezidentka študentského koncilu, študentskej rady a teraz od nás chce, aby sme dokázali, že naša spravodlivosť je skutku tá pravá a máme to dokázať tak, že do 14 dní máme ukradnúť srdce mafiánskeho bossa, ovšem problém je, my nevieme jeho meno, takže momentálne sme v pátraní, aby sme zistili, kto onen mafiánsky boss je. Jednoznačne nám je páni, máme tu nejakú SMS-ku a tá SMS-ka je od samotnej Kawakami, jo? Ono vec je totiž to, že je síce Wednesday je myslím streda, že jo? Wednesday je streda, to znamená, že dokonca aj stredu si môžete Kawakami privolať, keď prší. Niekedy mám ona totiž to pošle SMS-ku, že okej, dneska nemám moc práce, takže jestli chceš, tak si ma môžeš privolať a pravda, že túto príležitosť využijeme, pretože Kawakami je jedna práve z tých konfidentov, počkať sekundu dámy a páni, pretože teraz som zistil, že nemám prepnuté sluchátka. Kawakami je jedna z tých konfidentov, ktorú chceme dostať čo najrychlejšie hore, rovnako ako Yoshida a rovnako ako neskôr ešte jeden konfident, sú konfidenti, ktorí šetria čas a chceme ísť dostať čo najrýchlejšie hore. To znamená, že jej zavoláme a dáme si s ňou stretávku. OK, takže tu je Becky, dneska prší, jasné, mám ledva akýchkoľvek zákazníkov, ale keď chceš, tak si ma objednaj za 5000, OK? Vyzerá to tak, že náš bond s Kawakami zatiaľ neporastie, ale ono Kawakami je práve jeden z tých konfidentov, ktorý proste nevždy ten, aj keď sa akkoľvek snažíte, tak nevždy proste porastie to puto, takže ideálne je, aby ste si ju častejšie volali a aj keď sa to puto nezvýši, tak proste kedykoľvek sa to dá si ju zavolať a proste jednoducho si ju strávi ten čas. OK. Takže vyzerá to tak, že Kawakami nám upratala miestnosť, dostali sme 3 bodíky a vec je, že máme niečo, čo by sa Kawakami mohlo páčiť. Mohli by sme jej dať túto japonský špongiový koláč s elegantnou textúrou a tým pádom ešte treba zvýšiť troška viac, no treba to puto. Ó, darček pre mňa, ďakujem pekne, je super, že mi prinášaš do života takýto kus radosti, OK? A máme ďalšie 3 bodíky, ktoré sa tam čiknú teda do budúcna. Tak, cítim, že túto s Kawakami sa to skoro zlepší, čo je vynikajúce, pretože ako vravím, čím ide skorej, tým lepšie a tým skorej budeme mať proste všelijaké tie výhody. Takže to sa rozhodne oplatí, dámy a páni, čiže to by sme mali. OK, a máme tu štvrtok 16. Čiže predpokladám, že pravda, že naša partia bude znova ako inak pokračovať v tom. Á, je to tu totálne napchaté v tom vaku, jo, doslova to tam dusí Morgánu. Tu si môžete vypočuť do nejakých drogových díloch v samotnej Shibuyi. Niečo divné sa tam deje, potom vyzerá to tak nejaký oheň v reštaurácii a celkovo také tie klasické veci okolo toho, čo sa dejú. Väčšinou sa to týka toho, čo sa deje aj okolo fantomových zlodejov, pretože sú to väčšinou v tom zapletení, ale nebudem to tak nejak celé pozerať. OK, čaká nás škola a potom snáď ďalšie vyšetrovanie. OK, videl som, že Nijima argumentuje so samotným riaditeľom školy ohľadne tej mafie alebo niečo, o čom to pre Boha bolo. A vyzerá to tak, že jej staršia sestra je zapletená v nejakom vyšetrovaní, možno že sa tiež snaží hrať na detektíva, ako myslím teda tá Mijima, že jo. Čože, robí si zo mňa srandu, nemôže zvládnuť ani študentskú radu s takýmto zameraním. Ona a dokonca aj riaditeľ môžu ísť rovno do prdele. Jo, vyzerá to tak, že celkovo proste tuto študenti, ako, či už o tej práve samotnej prezidentke, alebo o riaditeľovi, nemajú moc veľkú mienku, hlavne po všetkých tých bordeloch, čo sa diali v poslednej dobe v škole, ohľadne kamošídu a ďalších vecí, ohľadne teraz tej mafie. OK, takže sme všetci tu. Rozhodne je tu dnes hodne veľa stredoškolských študentov, musia sa na niekoho zameriavať. Bude docela ťažké zistiť, ako keď je tu toľko ľudí. OK, takže náš plán je dneska proste túto po meste zistiť možno viacej o tom, že kto si zameriava túto študentov a možno dostať sa bližšie práve k tomu samotnému bossovi mafie. OK, takže musíme to spraviť. Proste nemôžeme sa zdržiavať, máme 14 dní na to, aby sme ukradli srdce a ešte nevieme ani náš cieľ. Takže, jo, jasné, ideme na to.
Takže presne ako sme diskutovali včera, ty by si mal zamieriť na centrálnu ulicu, Franky. OK, paráda. Takže daj nám vedieť, keby si tam videl nejakých podozrivých ľudí. OK, paráda. Takže každý sa tu rozbehneme po určitej časti mesta a my ideme práve, ako vravím, na túto centrálnu ulicu. Pozrieť, že či tam niečo teoreticky nájdeme. OK, takže poďme, presne ako sme to naplánovali. Možno, že by sme dnes mohli nabehnúť fakt do nejakej mafie. Buď pripravený na všetko. My tu máme samotný Makoto, takže sa na ňu môžeme pozrieť, že čo tu robí kurňafix. Vyzerá to tak, že nás špehuje. Takže dneska tu vyšetruje so svojimi kamošmi, čo? Dúfam, že na niečo prídete, predsa len počítam s vami. Kurňa, fix Makoto, ty si taká zlatá holka a má svoje vlastné problémy, boha jeho, ale proste v tejto časti hry sa chová tak povýšenecky, že by som ju fakt nakopal do prdele. Myslíš, že nás sleduje? Nie, to nemôže byť pravda. Keď tu máme nejakých policajtov, môžeme si vypočuť, o čom sa rozprávajú. Znova, ničo by sme nahlásili. Je tu veľa obetí, ale nikto podozrivý. Vyzerá to tak, že sa objavia a zmiznú, ako sa im len zachce. A ukrývajú sa medzi klasickými tínedžermi, okej? Okay? Jojojojo, vyzerá to tak, že policajti s tým celým majú problémy, pretože médiá si ich berú na mušku a nejakých nadriadení s tým nič nerobia. Počkaj, ja mám taký pocit. Počkať. Vyzerá to tak, že nejaký týpek tu hovorí o nejakej svetoznámej značke alebo nejakej horúcej značke. Špeciálny výpredaj, čo keby ste sa na to pozreli, že vraj si objednal príliš veľa. A boss ho zabije, pokiaľ s tým všetkým príde späť. Čo na to hovoríš? Čo by sme mali robiť? Záleží to na cene. Ja vyzerá to tak, že nejaký týpek, tento shady, podozrivý týpek tu predáva nejaké veci za super ceny. Vyzerá to také docela podozrivé, takže jo, mňa to momentálne príliš nezaujíma. Čo som ale chcel, je pozrieť sa na tohto týpka tu vzadu, ktorý by snáď mohol vedieť niečo viac o tom. Hej, čo sa deje, chlapec? Takých typkov ako ja nevidíš často, čo? Hej, chcel by som nejakú brigádu. Čo to má byť? Nejaké heslo? Nemám šajnu, o čom to dopredele hovoríš. Není som tu príliš dlho, skús sa opýtať niekoho druhého. Skús ma predstaviť niekomu druhému. Hej, to nie je také jednoduché. Je tu jediný typek, ktorého poznám túto naokolo. Niekedy sa schová v zadných uličkách, ale dneska tu nie je. Môže byť blízko stanice. Chod tam, keď ho chceš vidieť. OK. Takže vyzerá to tak, že nám dal tip na nejakého týpka, ktorý tu v blízkosti pobehuje. A tým pánom, keď sa zdržuje v tejto oblasti obvykle, tak by o tom mohol vedieť niečo viacej. Ovšem, momentálne tu není, takže bude niekde inde. Hovoril niečo, že na stanici. Takže poďme, vieš čo? Poďme sa pozrieť na tú stanicu, že či tu možno niečo nájdeme. OK, že nejaká SMS-ka alebo nejaký četík. Pani prezidentka je tu, práve som okolo nej kráčal na stanici. Hej, myslíš, že nás sleduje? Možno, že ju len zaujíma, čo sa deje. Poďme ju len ignorovať. Hlavne dôležitejšie, prišli ste na niečo? Zatiaľ nič, vyzerá to tak, že Lady Anne sa zdržuje ohľadne podzemného prechodu. Vyzerá to tak, že... Okej... Okay. Jo, toto tiež nič špeciálne a Yusuke samotný je v podzemnom nákupnom centre, ak správne chápem, ale všetci zájmajú informácie a nikto zatiaľ nič nemá, dokonca ani Ryuji, takže ani na našom konci nič špeciálne. Každý to berie docela vážne, rozhodne sú hodní fantomových zlodejov, ok, jasné, že to bereme vážne, ide nám tak nejak o krk. Nemôžeme zostať pozadu, poďme sa pozrieť potom bezdomovcovi. Pravda, že tu máme znova našu krásnu Makoto. Vyzerá to tak, že pracujete tvrdo. No čo, našli ste už nejaké stopy? No comment. Môžem povedať, keď som není vítaná. Nebudem rozhodne stáť vo vašej ceste. To by bolo od teba pekné, kurňa, keby si nestála v našej ceste. Hlavne, keby ty vole, ja neviem, proste táto časť, ja v tejto časti moc Makoto, ja viem, prečo to robí, jo, pretože... Ona k nám nemá nejaký vzťah Makoto a proste nebere nás ako kamošov, bere nás, dá sa povedať, ako delikventov, takže jo, je jasné, prečo sa k nám tak chová, ale hej, proste jednoducho, že jo, keď sa ona chová tak k nám, tak ja sa budem chovať tak povýšenecky k nej, že jo.
Jednoznačne, tuto máme práve, inak jo, ja som to troška obehol, ja totiž to viem, kde ten bezdomovec je, že jo. Inak pobeháte troška viac po stanici, popýtate sa, oni vás potom navedú postupne sem. Prvýkrát by to trvalo pekne dlho, než som ho našiel, ale teraz vieme, kde je, takže. Tu máme nejakého bezdomovca, hej, čo je s tou ustrašenou tvárou? Chceš mi niečo nebodaj povedať? Hľadám nejakú brigádu. Brigádu hovoríš? Nehovoríš pravda, že ale o nejakom obyčajnom jobe, že jo? Hej, daj na moju radu, nerob to. Vyžmýchajú z teba každý halier a budú sa ti vyhrážať. Niektorí z mojich kamarátov padli za obete ich schémam, tá mafia je vážne zlá, to ti rovno poviem. Ako si sa s nimi stretol? Well, eventuálne prídu k tebe, keď sa bude zdržiavať v tejto oblasti, ale aby si vedel, ako sa im máš vyhýbať, tak ti poviem, ako ich rozlíšiť od normálnych ľudí. Používajú divné frázy, kódové slová, veď vieš. To je ako komunikujú jeden medzi druhým. Jednoznačne, pozeraj sa... OK. Máme si na toto dávať pozor, na tieto ich frázy a špeciálne kódové slová. Skúsia sa k tebe priblížiť aj behom dňa a nedajú ti pokoj, keď už si ťa zamerajú. OK, takže čo to tu máme? Tak, ako to ide? Našli ste niečo? Možno, že niečo trošička som našiel. Takže už si na niečo prišiel, jo? Presne ako sme očakávali od nášho lídra Frankyho. Prečo sa nestretneme spolu a nerozdelíme si intel? OK, ja začnem. Vyzerá to tak, že máme nejakého týpka, ktorý hovorí o fakt silných drogách v nejakom prechode. Teda myslím v oblasti, ako v nejakom prechode. Ale nepočítam s ničím, pôjdem to očekovať. Podľa mňa máme tu nejaký vysoko zarábajúci job na staničnom námestí. Vyzerá to tak, že hlavne mieria dievčatá. Okay. A na mojom konci sú tu nejakí divní ľudia, ktorí sa vraj zdržujú v zadných uličkách za arkádou. Niečo ohľadne ľadu a zeleniny. Niečo ohľadne sneženia zajtra? Ty vole, Juske, preboha, na jakú kravinu si to prišiel? Jednoznačne, dámy a páni, už dosť často hovorím jednoznačne, mal by som to toľko opakovať, kurňa fix. Nemáme šajnu, kam toto vedie, alebo ktorá stopa je pravá, pretože mali by sme ísť tam, kde je to najviac podozrivé. A popravde, kde je to najviac podozrivé, je myslím znova centrálna ulica, pretože tam vieme, že sa zdržujú častejšie títo týpci a vieme, že sú tam aj policajti, takže tu by sme na nich teoreticky mohli naraziť, ak napríklad pôjdeme, čo ja viem, do nejakej uličky, napríklad do takejto uličky. Hello, ahoj. Makoto. Spravili ste nejaký postup? Už ste našli ich bossa? Nie je to tvoja vec. Shibuda je veľké miesto. Alebo veci sa majú dobre. Well, hovorím, budeme takí drzí, hej. Budeme zatiaľ drzí. Časom, neskôr, možno keď budem milší. Ale zatiaľ, nie je to tvoja vec. Takže to berem tak, že ty myslíš nie. Hej, vy dvaja tam, máte trocha času, mám pre vás vynikajúcu ponuku. Je to vážne jednoduché. Mohli by ste to volať poslíčkovská práca. Vyzerá to tak, že nakoniec sme sa nemuseli pozerať veľmi tvrdo. Vy ste stredoškolskí študenti, všakže... nechceli by ste si zarobiť niečo viacej, ako len také vaše obľúbe obyčajné vreckové? Hej! Tým práša poslíčkov myslíš dovážanie nejakého podozrivého materiálu? Makoto, som si celkom istý, že takto sa ďaleko nedostaneme, keď budeš hneď podozrievať z začiatku. Aké divné dievča. Takže, ty mi neodpovieš, tak v tom prípade som mala pravdu. Makoto, takto sa vážne dostaneme na stopu žiadnemu mafiánskemu bossovi, keď odstrašíš prvého týpka, ktorý je podozrivý, tým, že ho nazveš, že je podozrivý. What? Čo? Čo je s tebou? Hej, prečo sa ma pýtaš všetky tieto otázky?
Jo, násilie nie je žiadna odpoveď. Budeme troška makoto brániť, pretože evidentne holka je mimo svojho živlu a nevie, ak by sa v takejto situácii mala chovať. Pozrite sa na tie jej oči. Nemyslím teraz na tie jej oči na obrázku, ale myslím na tie jej oči priamo v hre, na jej postavičke. Pretože Makoto je jedna postavička, ktorej aktuálne, to zase pozopadal aktuálne, toto je jedno, ktorej sa mi v mnohých prípadoch viac páči pohľad jej postavičky priamo v hre, ako ten namalovaný. Ten namalovaný je dobrý, pretože tie sú kvalitné u každej postavy, ale pozrite sa na tie obrovské otvorené okále, jak na nás čumí, že oh, proste to nemá chybu. Damn. Všetko to bol akože len vtip. Prečo by som sa zahadzoval s takými blbými deckami ako ste vy? Nebudem tu postávať. Vidíme sa neskôr. Takže nechce s nami žiadnu prácu, čo? Well, môžeme ísť vždycky pozrieť tvojho bossa sami. Shut up. Čo si to povedala? Myslíš, že vieš, kto je to? Není šanca, že by som vám to uveril. Ja odtiaľ to padám. Vy ste docela... Well, docela ma seriete. OK, Makoto, congrats. Hej, som si celkom istá, že súčasťou mafie, po ktorej sa pozeráme. Jo, Makoto, to je pravda. Tebe sa ho práve podarilo krásne odplašiť. Som úplne ohromený, že sa ti to podarilo zistiť na prvý krát. Ty vole, som si myslel, že na to aj neprídeš. Makoto je proste jedna super inteligentná holka. Ale v niektorých prípadoch mi príde viac výmletejšia než Yusukej. Ale nemá žiadne dôkazy, nemá žiadne dôkazy. Ten týpek bol očividne súčasťou tej mafie. Snažila som sa ho podviesť, aby niečo povedal, ale vyhol sa všetkým mojim trapám, všetkým mojim pasciam, ktoré som tak super položila. Makoto, vážne? Ty vole, proste môj hlavný charakter teraz stojí čumí na ňu a proste v myšlienkach si musí hovoriť, prečo ja? Jednoznačne, zase som povedal jednoznačne, ďakujem, že si sa za mňa postavil. Tak, a teraz už idem. Jep, super. Takže odplašila nám jedinú stopu k bossovi a potom sa vybrala preč. Super, na jednotku, congratulations. Takže ich boss vyzerá nejaký... Bude to problematické. A vyzerá to tak, že dobre naučil svojich podriadených, aby ho neprezradili. Nie je žiadnych pochyb, prečo polícia nevie tohoto týpka chytiť. Máš ale docela solidné gule, že si sa takto postavil proti tomu chuligánovi. Ale zase sme skončili bez akýchkoľvek nových informácií. Na dnes by sme mali skončiť. Jop, máme za sebou docela aktívne vyšetrovanie. Hej, čo? Stretli ste sa? Alebo chce sa s nami stretnúť, tak. Takže čo, rozhodnite vy. Myslíte si, že je to bezpečné? Pýtali sme sa predsa len tony ľudí, takže nás niekto môže sledovať. Hej, len aby sme boli bezpeční, skúsme sa teraz zdržať od seba ďalej, nebudeme sa stretávať. Predsa len slnko za chvíľu zachádza, takže by sme to mali rozpustiť na dnes a uvidíme sa zajtra. Hej, prečo sa zajtra nestretneme na karaoke? Jo, zajtra by to malo byť lacné, čo sa týka karaoke samotného. To je to, čo musia volať rušná hodina. Hej, chlape, je to Muscle Hour, alebo... Počkaj, Yusuke to nazval rušná hodina. Tento to nazýva Muscle Hour je svalová hodina, jebe im? Alebo, hej, to je tiež zle. Hello, volá sa to šťastná hodinka. To sú idioti. OK, uvidíme sa zajtra na karaoke. Takže, zajtra sa s bandou stretneme na karaoke a rozdelíme si info. Ovšem, teraz máme evening alebo večer a uvidíme, čo sa dá ešte robiť. Máme rainy season. Nejaké neznáme číslo. Steinkun, tu je Nijima. Makoto Nijima. Ďakujem za to, čo sa dnes stalo. Ako máš pre Boha moje číslo? Vyhrabala som ho. A uvedomila som si to tak, že som sa ti chcela za toto ospravedniť.
Necítim sa dobre, keby som to pred tebou zatajovala. To je všetko, bye. OK, takže odniekaľ vyhrábe naše číslo a potom nám zavolá, že jej to leží na svedomí, aby sa nám ospravedlnila. Hej, hovoril si s nejakou holkou? Počul som jej hlas. A keď už hovoríme o nejakom dievčati, a dneska sa tu jedna po tebe pozerala. Povedala, že je tvoja triedna prezidentka a že pre teba niečo má, takže odo mňa chcela číslo, dal som jej ho. Aha, takže takýmto spôsobom získala. OK. Ale znova zavolala nám, aby sa za to ospravedlnila. Je to celkom čudné, ale nemôže byť až taká zlá. Ja vyzerá to tak, že nie je až taká zlá. Inak znova prší, takže teoreticky by sme mohli zavolať Kawakami. Ukáž, skúsime to. Si to ty, takže nie. Piatky a soboty. Jo, takže dneska sa s novým moc nepovykecávame. Čiže, čo nám zostáva, dámy a páni? Počkaj, poďme sa pozrieť. Ono prší, to znamená, že nič extra momentálne spravíme, jelikož prší. Takže asi by sme mohli ísť do kúpeľov. Asi by sme mohli ísť do kúpeľov a... Počkať, ono je štvrtok, to znamená, že do kúpeľov to je úplne jasné. Ono prší a ešte aj kúpele, tak to je potom jednoznačne, čo ideme robiť, že jo? Až, máme tu nejaké, ne, to už som všetko pokupoval, takže nepotrebujeme. Ale kúpele sú jasné, takže bathhouse, jasné. Dneska je medicínsky kúpel, poďme rovno dovnútra. Uvidíme, ako to dopadne teraz s tým šarmom, pretože už by to fakt chcelo proste pohnúť s tými ostatnými statmi. Super, zahrieva to moje telo. Jop, refreshing. Á, myslím, že to bude, baby, myslím, že to... Yes! Charm 3, dámy a páni. Super, parádička. Takže už máme 3-3-3, ešte kindness proficiency. Musíme dať trošička hore a bude to luxusečka. Tak. Rainy season, pravda, že nejaké tie klebety po meste stále behajú. Že keď sa si to môžete trošička poprečítavať a my ideme na ďalší deň. Uvidíme, ako sa situácia vyvinie ďalej. Proste jednoducho časový limit uteká a my stále nemáme meno túto bossa. Ono, ako musím sa priznať, toto je jedna z tých nudnejších častí Persony, ako ja to plne chápem. Veď sa totiž to je, že práve tento Kaneshirov palác, jo, je proste fakt, naťahujú to podľa mňa dlho. Toto je jedna z častí, na ktorú som trošička kritický, pretože čo sa týka tohoto paláca a častí medzi palácami, tak toto tu sa mi zdá, že naťahujú fakt kurňa fix dlho. Čo sa týka toho vyšetrovania, čo sa týka, než vôbec prídete na ten cieľ, potom ešte vyšetrovanie a potom bude ešte ďalšia časť, než do toho palácu vôbec vôjdete, takže ono, ako hovorím, troška to naťahujú. Toto je jedna časť tej Persony, ktorá je práve taká nudnejšia a musím to priznať teda aj ja. Takže stretli sme sa znova. Dneska je také chmúrne počasie. Je zrada tak, že mladý detektív Akechi si nás znova odchytil. Nebol tu žiadny nový vývoj ohľadne fantomových zlodejov, ohľadne incidentu fantomových zlodejov. Keď išli tak ďaleko, že používajú volacie karty, aby získali pozornosť, pochybujem, že Madarame bol posledný prípad. Aký druh cieľu si môžu zvoliť ďalší? Čo si myslíš o tom ty? Well... Kriminálnik, myslel by som si. I see. Fantomoví zlodeja zameriavajú len kriminálnikov, takže je to v skutočnosti pravda. Je tu plno zlých osôb vo svete. Ako si volia svoje ciele. O, je mi ľúto, dostáva sa mi to, alebo znova som sa stratil o svojej hlave. Musím zostať na vrchu a monitorovať aktivity fantomových zlodejov. A keď máš akékoľvek zvesti vo vašej škole, dúfam, že sa so mnou s nimi podelíš. Well, určite nie. Pretože fuck you. Tak, máme tu rovno after school, vyzerá, takže teraz nemáme žiadnu hodinu ani nič podobné. Hej, vážne? Nic sme nezískali? God, they suck. Á, do prdele, vôbec im to nejde. Ale nikam sa s týmto nedostávame. Hej, nemôžeme sa opýtať pani prezidentky, aby to zmenila?
Počkať, myslíš zmeniť náš cieľ? Well, proste mu jej ukázať našu spravodlivosť, aby sme ju ubezpečili však. Je plno nebezpečných a zlých dospelých v tomto svete, takže nemalo by záležať na tom, po kom ideme. Povedala, že je to pre študentov, ale staví sa, že je to len, aby sa vychvalovala na college apps, proste na nejaké aplikácii. Ale tá mafia kradne peniaze od detí. It doesn't matter who the target came from anymore. Nemôžeme to proste akceptovať. Už nezáleží na tom, aký cieľ budeme mať. Han's right. Han má pravdu. We want to give courage to the weak. Isn't this the perfect target to accomplish that goal? Chceme dať odvahu tým slabým, a nie je toto náš perfektný cieľ, aby sme to dokázali. They really have no talent. Vážne, majú žiadny talent. Never thought it'd be this noisy if you weren't singing. Ja tušil som, že to tu bude také hlučné, keď zrovna nespievate. Anyways, I'm sure we'll shut a catchy up if we pull this off, but... Hej, som si istý, že ukážeme Akechimu, keď sa nám toto podarí, ale... That's exactly why we should do it. To je presne dôvod, prečo by sme to mali spraviť. It all comes down to intel in the end. Všetko to nakoniec záleží na našich informáciách. If we don't start finding tips on that front, we'll never get any further than this. Keď sa nám nepodarí získať nejaké informácie ohľade tohoto, tak sa nikam neposunieme. There has to be someone who has what we need. Musí tu byť niekto, kto vie niečo o tomto. Niekto, prosím, myslíte za mňa. Jojo. That's what I was gonna say. I'm seriously drawing a blank. Hej, to som chcel povedať ja. Vážne, už nemám čo ponúknuť. Wait, that journalist. Počka, tá novinárka. You mean the woman who was staking out Madarame's house? Počka, myslíš tú ženu, ktorá sa zdržiavala okolo Madarameho domu? Oh yeah, I completely forgot about her. Jo, úplne sme na ňu zabudli. Didn't she give you her card? Počka, nedala ti náhodou vizitku? Business karta alebo vizitka Ichiko Ohaya, Mayasa newspaper alebo nejaké noviny. This is for a rather major publication. Hej, to je docela veľký výtlačok. Myslíš, že jej môžeme veriť? There's no other way. Nie je žiadnej inej cesty. Okay, let's contact her. Okay, tak poďme ju skontaktovať. Oh, yes. Thank you. Oh, áno, ďakujem. He says our time's up. Should we extend it? Hovorila, že náš čas už skončí. Máme to predložiť? Happy hour's over, yeah? Eh, come on, let's just go. Šťastná hodinka je u konca. Poďme proste preč. How wasteful. Oh, aké strašné. Yep. Anyways, guess we just gotta wait for that journalist to email us back. Juske tu proste nechcel nechať sódu, takže to všetko nalial do seba a skoro sa zadusil. Skvelé. OK, takže budeme musieť počkať, než odpovie táto žurnalistka na ten e-mail. Hneď ako ti odpovie, daj nám ich hneď vedieť, jasné? OK, takže to sme mali po školskú poradu. S ničím novým sme neprišli, teda okrem toho, že by sme sa mohli obrátiť práve na tú novinárku. Hey. Prichádzaš do čela neskoro, dúfam, že nepcháš nos do nejakého podozrivého biznisu. Vyzerá to tak, že šéf je stále ostrý ako vždy. OK, takže čo to tu máme? Poďme sa pozrieť. Calories for your for you master, alebo kalórie pre teba majster. Vyzerá to tak, že môžeme zavolať znova Kawakami, predsa len je Friday, takže si ju objednáme ako inak. Oh, hi, tu je Becky, ďakujem, že mi voláš. Oh, počkaj, to si len ty. Majster, ste hladný? Teraz ponúkame špeciálne služby, varenie chýžnej a spolu s chýžnou. Ak si ma objednáte, tak to bude 5000 jenov. Kawakami mi navarí nejaké dobré domáce žrádilko. Predsa len je to chyžná, takže určite vie variť nejaké dobrotky. Jasné, bon s Kawakami sa zvýši, chceme si objednať Kawakami, jasné.
Ty vole, sa teším, dobre žrádilko, predsa len. Čože, vážne? Ó, ďakujem, že si si ma objednal. Prosím, počkajte ma, bon appetit, majster, takže už aj ide ku mne. Som zvedavý, čo dobré mi nabaví. To sa mi len zdá, lebo je to instantná zasraná polievka. Fel, dúfam, že ste si užili varenie chyžnej a spolu s chyžnou služby, ktoré som vám dnes dala, majster. Vysoko kvalitné nudle robia rozhodne rozdiel, všakže. Čo keby si na budúce navarila jak normálny človek? Ó, čože? Môžem spraviť magické kúzlo, ktoré to spraví extra dobré. Alebo preferoval by ste homemade cooking? Ó, domáce jedlo, ďalší čas. Ale to by bolo za príplatok, robím tie najlepšie, tú najlepšiu vajíčkovú rýžu so sojovou omáčkou. Počka, takže ja jej mám na budúce zaplatiť navyše za to, že mi spraví rýžu s vajíčkom, čo je retardovane jednoduché jedlo, a nalej tam sojovú omáčku. Kawakami. Hej, nevyžiadavaj si ma, keď potom sa bude sťažovať, okej? Mimo to, už som ťa varovala, prečo si si ma znova vyžiadal? Well, pretože som ťa chcel vidieť. Si si istý, že to bola jediný, že to bol jediný dôvod? Myslím, že som nie v pozícii, aby som si sťažovala, a pretože z toho zarábam peniaze. Ó, som taká unavená. Včera sme mali stretnutie fakulty. Prečo pre Boha, tie stretnutia trvajú tak dlho? Ďaká fantomovým zlodejom majú v poslednej dobe študenti veľa problémov, alebo sú neposední, dá sa povedať. A učitelia sa nemôžu zhodnúť na tom, čo by sme s týmito fantomovými zlodejami mali robiť. Želala by som si, aby viacej rozprávali o bonusoch, ktoré máme dostať. Aj keď na druhú stranu hovoria, že možno nám ešte skrešujú troška naše výplaty. Som z toho rozhodne chorá. Well, tak v tom prípade si ťa vyžiadam častejšie. Vážne? Rozhodne vám budem ďalej slúžiť, majster. Kruci, budem v problémoch, keď nebudem mať viacej smien. Počka, vyzerá to tak, že Kawakami má nejaký hovor, haló? Čože? Toľko veľa, ale ja nemôžem... jasné, ale... to je to pravda. Jasné. Áno, rozumiem. Je to predsa moja zodpovednosť podľa všetkého. Hej, počul si to? Haha, je to ohľadne mojej malej sestry a jej výdavkov. Počkať, sú také drahé? Alebo neprežen to? Jo, máš to ťažké. Podľa všetkého nejaká šialená, nevyliečiteľná choroba, takže sú tam veľké poplatky a extra poplatky. Preto by mi strašne pomohlo, keby si si ma vyžiadaval častejšie. Ale si môj študent, nemôžem na tebe byť závislá. Čo pre Boha budem robiť? Jednoznačne je čas pre mňa ísť preč, takže... Cíť sa voľný, keď mu bude chcieť znova zavolať, a ohľadne našich služieb. Bývam tuto blízko, takže sa zastavím, keď ma budeš potrebovať. Navyše sa obávaš, že nemôžeš variť a rozhodne si nevieš sám oprať veci, pretože nemáš rodičov. A keď sa náhodou zjavia tvoji priatelia, tak proste môžem ustúpiť do pozadia. OK, dobre, takže... Dámy a páni, vyzerá to tak, že máme ďalší level a to, čo nám ona teraz na konci hovorila, to je housekeeping. Teraz my si Kawakami môžeme objednať a ona za nás spraví buď kávu, alebo za nás vyperie nejaké veci, čo nám v podstate ušetrí jednu akciu a my si môžeme robiť, čo chceme, že? Čo je vynikajúca vec, ale ako vravím, neskôr budete mať upgradované verzie, ktoré sú ešte lepšie. Tak toto nemalo ísť. Potrebujem sa porozprávať s mojím šéfom, aby mi dal viacej smien.
Potrebujem, aby si ma vyžadovali častejšie. Dobrú noc. Welp, dámy a páni, a to bolo stredko s Kamakom. Á, počkať. Dnes som mala hovor z tvojej školy. Pýtali sa ma, či si v poslednej dobe robila nejaké zmeny vo svojom životnom štýle. Čože? Dala som im vhodnú odpoveď. Máš nebodaj nejaké problémy v škole? Nie, nie je to nič. Je mi ľúto, že sa o mňa obávaš. Hej. V poslednej dobe chodíš domov docela neskoro. Pochybujem, že ti musím tieto veci hovoriť, ale skús sa vyhýbať Shibui takto neskoro večer. Počula som príbehy o tom, že mladé dievčatá ako ty tam zahadzujú svoje životy. A zaplietajú sa do rôznych kriminálnych činností a potom sú vydieranie, aby pracovali v nelegálnych sexuálnych podnikoch. Jo, počula som tiež takéto zvesti. Dokonca ľudia to spomínali v našej škole. Nie sú to len klebety. Popravde na niektorých týchto prípadoch spracujem alebo viem o nich. Well, myslím, že by som sa že mal, alebo nemala by si sa o to obávať, proste sa koncentruj na tvoje štúdia, OK? Neodpustiteľné. Jo, vyzerá to tak, že tá mafia nelobí len v drogách, ale aj v samotnej prostitúcii s dosť mladými holkami, takže nič príjemné. Tak, čo to tu máme? Už si sa dostal do styku s tou reportérkou. Hej, len sme jej poslali e-mail včera, nebuď taký uponáhlaný. Hej, nemeká sa vám pozerať po infe. Pozerám sa po infe, ale nemôžem absolútne nič nájsť. A už máme len 2 týždne. Hej, keď mám byť precízny, máme už len 10 dní. Jo, nebudeme mať príliš veľa času po tom, čo na to prídeme. Vyzerá to tak, že bitva bude musieť byť hodne rýchla. To znamená, že ten palác bude musieť dobiť hodne, hodne rýchlo, pretože vôbec koľko budeme mať dní na to. A tiež sa musíme rozhodnúť, čo spravíme v prípade, že nám vôbec neodpovie. Hej, nezariekávaj to. Ale je to len diskusia ohľadne toho, čo by sa mohlo stať. Hej, nesi nervózny? Well, nervozita nám teraz nepomôže. Keby nám nervozita v tomto pomohla, tak v tejto chvíli totálne panikárim. Hej, jak nejaký divný filozofer alebo filozof. Myslím si, že je len idiot. Jo, Ryuji ho dobre rozjebal. Oh, fuck. Yusuke dostal rekt. Jima-senpai. Nepomôžeš mi, alebo... Prečo mi nepomôžeš? Povedala si, že to udržíš ako tajomstvo, ale klebety sa už začali roznášať. Počkať, dúfam, že si nevypustila tú informáciu ty, všakže nie. Hej, ukľudni sa. Stále na teba mieria, alebo stále sa ti vyhrážajú. Dokonca aj ten delikvent to našiel. Mohol skúsiť a vydierať ma tiež. Prečo sa mi to deje? Nemôžem si dovoliť zostať im platiť. Našla som nejaké stopy ohľadne toho incidentu. Potrebuješ len vydržať trošička dlhšie. Počkať, vážne mi pomôžeš? Všetci si myslia, že to robíš len, aby si dostala od riaditeľa pochvalu. To nie je pravda. Môj cieľ je ochrániť študentov tejto školy. Tak prosím, pohni si. Jop, Nanijimu. Tuto na Makoto tlačia tiež zo všetkých strán, pravda, že ako riaditeľ, tak študenti... Má problémy so sestrou doma, takže nič moc, dámy a páni. Jo, musíme počkať na nejaké slovo od tej reportérky. A medzi tým pripravíme nejaký ten plán. A čo to tu máme? Sorry, že ťa otravujem. Teraz keď čakáme na informácie ohľadne tej reportérky. Avšak spomínam si na ten topic ohľadne tých lamačov zo Shibuya.
zraz, takže to bolo posnuté z od brata jedného zo študentov našej školy. Vyzerá to tak, že ho vypočúval a možno zistil nejaké detaily. Ó, pravda. Docela sme sa o to zaujímali. Ale nebude to asi nič spoločné s tou mafiou, po ktorej sa zháňame momentálne. Jo, to je pravda. Ale dokázal som získať meno jeho brata. Je to Kazuyi Makigami. Jo, Kazuyi Makigami by mal byť týpek, ktorý je členom práve tých vlámačov, ktorí po Shibuyi sa vlámajú do všelijakých reštaurácií a podobných vecí. Okej, okay, dobrá práca, Yusuke. Takže si super úžasný. Takže teraz môžeme ísť do Memen teoreticky a dostať ho odtiaľ. Aj keď nebude to až také nebezpečné ako tá samotná mafia. Dobre, takže dámy a páni, máme rozhodnuté. Vyzerá to tak, že máme ďalší cieľ. Členov práve tohoto vlamackého prstenca, po ktorých tiež ideme. Je to síce taká malá vedľajšia mementová úloha, ale rozhodne sa to šikne. Ale vec je, že teraz do mementu určite nepôjdeme, nie v najbližšej dobe. Aké sú tvoje plány? Hej, vyzerá to tak, že by sme mohli hangoutovať s Yusukem, pretože nič iné nám nezostáva, len proste čakať, že jo? Takže ja mám taký pocit, že budeme určite hangoutovať s Yusukem teraz, ovšem až v ďalšej epizóde. Takže dámy a páni, dúfam, že sa vám táto páčila, ak áno, lajkátor a uvidíme sa v ďalšej epizóde, ako inak tuto našej Persony 5. Dámy a páni, majte sa. You'll never see it coming.